Opäť vás všetkých vítame pri sledovaní tohto kanálu. Cesta v tomto videu povedie roháčskou časťou západných Tatier. Najzaujímavejšie miesta na trase budú Roháčske plesá, Ťatliaková chata, Ostrý Roháč a Plačlivo. Na hrebení sme tiež spozorovali zaujímavý meteorologický úkaz, tzv. Vidmo. Cesta začína na parkovisku pod Spálenou, kde sa v Salatinskej doline začína lanovka. Lanovkou sa pohodlne vyvezieme až do 1501 metrov nadmorskej výšky, čo nám značne ušetrí čas. Z konečnej stanice nám to turistickým chodníkom trvá približne hodinu na hrebeň. Je september a po ceste nás bude sprevádzať hustá hmla. Pohorie Západné Tatry nájdete v Žilinskom kraji. Najväčšia časť sa nachádza na Liptove, menšia na Orave a približne štvrtina v Poľsku. Kôprovou dolinou a Láliovým sedlom sú oddelené od východných Tatier. Tie zas pozostávajú z Vysokých a Belianských Tatier. Najvyšší vrch západných Tatier je Bystra s výškou 2248 metrov nad morom. Výstupových možností je niekoľko. Najatraktívnejšie sú Žiarskou dolinou, kde sa nachádza Žiarska chata, a Roháčskou dolinou, kde je Ťatliakova chata. Na tento prechod sme si vybrali druhú možnosť s tým, že v Ťatliakovej chate prespíme. Prvý vrchol, ktorý na trase míňame, je Brestová, bohužiaľ bez výhľadu. Z toho si ale ťažkú hlavu nerobíme a pokračujeme ďalej hrebeňom. Nasleduje Salatín. Oblačnosť sa postupne pretrháva a konečne vidno na obe strany hrebeňa. Ďalej pokračujeme hrebeňom Skriniarky, trasa po nich je jednou z exponovaných častí tejto túry. Najkrajší úsek je nad tzv. Zvonom, výrazným skalnatým útvarom previsnutým do doliny. Trasu tu zabezpečuje niekoľko reťazí. Pokračujeme k vrcholu Spálená a následne na vrchol Pachoľa. Tu sa nám pošťastilo a mohli sme pozorovať zaujímavý meteorologický úkaz Vidmo. Vzniká, keď slnko svieti zozadu na pozorovateľa, ktorý pozerá do hmly. Pozorovateľ vrhá dlhý tieň, okolo ktorého býva niečo ako dúha, tzv. Gloriola. Povera hovorí, kto Vidmo vidí na horách prvýkrát, je nimi vítaný. Druhýkrát hory varujú pred nešťastím a tretie pozorovanie znamená, že vás hory milujú. No a koľkokrát a kde ste videli Vidmo vy? Napíšte do komentára. Z Pachole zostupujeme do Baníkovského sedla, odkiaľ sa Spálenou dolinou a následným stúpaním dostaneme k Roháčskym plesám. Je to sústava plies pod Ostrým Roháčom, Plačlivým a kopami. Do videa sa dostalo len horné Roháčske pleso, pretože nás náhle zastihla tma. Nocľah máme v Ťatliakovej chate. Prvá útulňa na tomto mieste stála už v roku 1883. Na podnet Jána Ťatliaka bola v roku 1941 otvorená prvá chata, no už v roku 1944 bola vypálená Nemcami. V roku 1963 bol skrat na vedení príčinou vyhorenia aj ďalšej chaty, ktorá tu stála. Súčasná chata zatiaľ odolala lavíne a poskytuje ubytovanie pre 42 osôb na posteliach a prístelkách. Niektoré izby sú vybavené vlastnou sprchou, WC a umývadlom. Spoločné sprchy a WC sa nachádzajú na chodbe. Na jedenie si viete vybrať z viacerých jedál, čapuje sa zlatý bažant, ale pozor, kuchyňa je otvorená len do 21. hodiny, preto si včas treba spraviť poslednú veľkú objednávku.
V jedálni potom môžete sedieť až do rána. Chata býva otvorená od 15. júna do 30. októbra. Pri Ťatliakovej chate je malé Ťatliakovo jazero. Vydávame sa strmo hore do sedla Zábrať. Vďaka výnimočnému počasiu vidno dobre na všetky smery. Následujúci vrch Rákoň sa už dotýka poľskej hranice. Odtiaľto po Volovec nás preto sprevádzajú hraničné stĺpiky. Zľava sa napája ďalší chodník, ktorým vystupujú na hrebeň turisti z Poľska. Prichádzajú od chaty na Chocholovskej poľane, čo je ďalšia atraktívna destinácia v západných Tatrách. My pokračujeme na samotný Volovec. Vrch s výškou 2063 metrov nad morom ponúka výhľady na poľskú stranu západných Tatier, ako aj na okolité vrchy ako Ostrý Roháč, Plačlivo a Baranec. Vidno z neho tiež do Jamnickej doliny na Jamnické plesá a do Roháckej doliny na Rohácké plesá. O vrchol sa opieralo jesenné slnko. Viacerí neodolali a dopriali si krátky spánok. Ja osobne, keď stojím na kopci ako je tento, mám pocit, ako by som stál na niečom živom, že to nie je len kopa skál, hliny a trávy. Po odpočinku na Volovci zostupujeme do Jamnického sedla a následne vystupujeme na Ostrý Roháč. Tu sú dve exponované miesta, ktoré sú zabezpečené reťazou. To vyššie vyžaduje väčšiu dávku odvahy, ide asi o 5 metrov dlhý, ostrý a úzky hrebeň. Zdolať sa dá v podrepe, buď po jeho hrane, alebo nohami v špárach po jeho boku. Je dobré si privstať a dostať sa sem čo najskôr, pretože tento prechod je veľmi populárny a môže sa stať, že na tomto mieste budete čakať aj niekoľko minút, kým sa dostanete na rad. Za týmto úsekom je to na samotný vrchol už bez stresu. Z Ostrého Roháča pokračujeme na Plačlivo, vrch ktorého tri steny končia v Žiarskej, Jamníckej a Smutnej doline. Má výšku 2125 metrov nad morom a jeho južná rásocha vybieha do Žiarského sedla a vrchu Baranec. Západné aj východné Tatry sú súčasťou Tatranského národného parku. Je to najstarší z 9 národných parkov na Slovensku. V západnej časti západných Tatier sa hovorí aj Roháče, je to vďaka Ostrému Roháču a ďalším skalnatým končiarom v tejto časti pohoria. Voľný čas viete v doline využiť aj návštevou Brestovskej jaskyne. Je to jediná sprístupnená jaskyňa na Orave. Dĺžka prehliadkovej trasy je 434 metrov a je na nej 240 schodov. Doba trvania prehliadky je asi 50 minút. Oproti jaskyni je ďalej Múzeum oravskej dediny. Viac ako 50 stavieb ľudovej architektúry je tu rozostavených v niekoľkých celkoch pripomínajúcich jednotlivé časti Oravy. Nechýbajú tu ani technické stavby ako mlyn na vodný pohon, mangel na hladenie modrotlače, olejáreň a hrnčiarska pec. Nad skanzenom sa týči drevený gotický kostol svätej Alžbety Uhorskej zo začiatku 15. storočia. Naša výprava pokračuje do Smutného sedla, odkiaľ Smutnou dolinou zostúpime k Ťatliakovej chate. Odtiaľ je to asi 1,5 hodiny po asfaltovej ceste na parkovisko, kde sme deň predtým začali. V tomto videu sme vynechali časť hrebenia s Paníkovom a kopami. Tie nás čakajú v niektorom z ďalších pokračovaní tohto kanálu. Zo západných Tatier to je na teraz všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať.
Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.